Ahojte, opäť zo showroomu FNF. Zuzi, čo si pre nás pripravila tentokrát? Tentokrát budeme cestovať. Konkrétne vás pozveme na výlet do Afriky. Tešiť sa môžete na rôzne zvieracie poslače a kombinovať ich budeme s armilukom. A budú ešte aj veľké doplnky. Takže máte sa na čo tešiť. Podstatou armiluku je ležernosť. To znamená, vyberte zo spine legíny, pridajte k tomu ležerné, voľné pleteniny a príjemné balerinky a môžete vyraziť do ulic. Ak chcete byť viac elegantná, tento efekt môžete dosiahnuť v rámci armiluku dvomi extrémami. Buď zvolíte absolútnu jednoduchosť, kde napríklad nohavice a top v olivovo-zelenej doplníte príjemnými koženými alebo koženkovými doplnkami, alebo môžete ísť až do extrémnych doplnkov, viac rozmerných, ktoré vlastne počiarknú eleganciu. Veľmi elegantne bude pôsobiť i trench coat s leopardiou potlačou. Trench coat je základným kúskom jarnej sezóny, v šatníku nemôže chýbať a v rámci armiluku a kombinácii s africkými motívmi budete vždy veľmi trendy.